vás som tu ešte nevidel. Aj vás pozvali. Nie, mňa nepozvali. Zaujímavé. Myslíte? Prečo? Že ste aj tak prišli. Haló, Kinder. Aj vás pozvali? Niektorých pozvali a niektorí len prišli. Ale... Zaujímavé. Myslíte? Prečo? Že ste prišli, aj keď ste na to neprišli, že ja som musel prísť, lebo ja som vás pozval. Ty, veď to je, pozri sa. To je Kvík. Kamarátku, veď ja som ťa skoro nepoznal. Tak, Harvey, Máša, Kviks, nebude dojť niks. No tak, Harvey, tak to si prehnal. A aby ste nepovedali, že som škrob, máme aj tombolu. Máte pozvánky? Pravda, že máme. Máme pozvánky. Ale ja nemám pozvánku. Aha, veď ja som vás pozval. Nenapínaj, Kviks. Nie, že by som bol zvedavý, ale pravdu povediac, som už poriadne zvedavý. Takže žrebujeme. A najväčšiu tortu vyhráva číslo 6. Ja mám šestku. Tu máš šestku. Daj tortičku. Ňam. Tak. Oj, tortička, nechaj to, Mášenka, to je moja tortička. Ticho, nemôžem, to sa nesmie rozdávať. Ja si trošku len z tej šestky, To ale... prináša nešťastie a naozaj necháš to tak. A cenu útechy, zlatý dukátik, vyhráva číslo 9. Tak ďakujem. No lenže, no jasné, šestku som mala ja, Harvey Pino, veď sa pozri, tu je bodka. A podľa mňa, ty si mal, no jasné, ty si mal 9. Lenže si ju držal naopak, tou bodkou hore. A je to. Čo s tým teraz, Kviks, urobíme? No tak to jednoducho vymeníme, nie? Ale nevidím. Ja za to nemôžem, Harvey. Nech sa páči, Mášenka, Ďakujem. Si z toho nerob, Harvey, no tak das Blatt hat sich gewendet. To sa stáva, no. Das Blatt hat sich gewendet. Skúste to opakovať po mne, deti. Das Blatt. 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 Wenden. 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 Das Blatt wendet sich. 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 Das Blatt hat sich gewendet. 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 Das Blatt hat sich gewendet.
ľahko nedostanete. Ale Harvey. Žiaden list sa neobráti. Bola to tombola. Musíš robiť problémy. Tak prečo neplatí? Budem sa sťažovať, aby ste vedeli. No, lenže ten list v tombole bola tá pozvánka, Ale si Harvey. si to nevšimol. Ja za to nemôžem. A čo by si Tam nemohol bola bodka. ani vrátiť tortu? Máša, vráť Ja tortu. nemôžem vrátiť tortu, ja som ju vyhrala a Lenže musím na ju tej teraz pozvánke, rozdeliť. teda liste, Harvey, tam bolo to číslo a ty si ho obrátil. Ty počúvaj, pozvánka, list, číslo, ty sám si číslo, aby si vedel, ty pekné číslo, ty trojka. A ty si dvojka. Jednotka. Nula. Dvojnula. Tak ak sa okamžite neprestanete hádať vy dvaja, ja tú tortu celú zjem. Celú čišku, aj keby som mala puknúť takto. Počkaj, Mášenka, a inak ju nezieš? Nezjem. A ty by si sa vážne podelila. Jasné, že by som sa podelila. Ja totiž rozmýšľam, Harvepino, no čo ak na budúce vyžrebuje náhodou Kvik z teba, no? Rozmýšľaj. Tortička bude tvoja. A čo urobím ja? Vypýtam si z nej, treba rozmýšľať trošku dopredu. Áno. Takže na tom nezáleží, či to bol list alebo tombola? Nezáleží, veď na Slovensku sa aj tak obracia niečo celkom iné. Skúste to uhádnuť podľa obrázkov, deti. Boros medveď, čo chcel skrotiť v lese všetky zvieratá. Kúpil si dres krotiteľa, lenže raz sa prerátal. Das Blatt hat sich gewendet, das Blatt hat sich gewendet, das Blatt hat sich gewendet, das Blatt hat sich gewendet. Nalákať sa nechal na med, lenže beda bol to let. Predali ho do cirkusu za 3 kilá uhoriek. Das Blatt hat sich gewendet, das Blatt hat sich gewendet, das Blatt hat sich gewendet, das Blatt hat sich gewendet. Chudák medveď krotiteľom sa už nikdy nestane. V cirkuse dnes s baletkami robí salda na lane. Das Blatt hat sich gewendet, das Blatt hat sich gewendet, das Blatt hat sich gewendet, das Blatt hat sich gewendet. No, chlapci. Čelo vzdať. Jeden, druhý. A 3, 4. Čus. Boros medveď, čo chcel skrotiť v lese všetky zvieratá. Kúpil si dres krotiteľa, lenže raz sa prerátal. Das Blatt hat sich gewendet, das Blatt hat sich gewendet, das Blatt hat sich gewendet, das Blatt hat sich gewendet. Nalákať sa nechal na med, lenže beda bol to let. Predali ho do cirkusu za 3 kilá uhoriek. Das Blatt